stredu 26. marca sa v základnej škole svätej Uršule v Hornej telocvični uskutočnil zábavno-vzdelávací projekt Uršula hľadá iné talenty. Žiaci si pripravili scénky a pesničky pre svojich spolužiakov z iných ročníkov. Vítame vás všetkých malých i veľkých. A špeciálne vítame i pani učiteľky a pani riaditeľku.
ktoré sme dostali od Boha, ako je spev, tanec, hudba, dobrí futbalisti, ale aj tieto hodnoty sú veľmi dôležité. Tak my s pani učiteľkou by sme vám teraz na záver chceli rozdať takú drobnú sladkosť. Za to, že si naozaj zaslúžite si naozaj za to, že ste boli takí úžasní. Nech vám to dobrý Pán všetko oplatí a požehnaný deň ešte. Ďakujeme všetkým triednym učiteľom a žiakom, že venovali veľa síl a čas príprave celého programu.